Také sme sem dali gate. Treba ho tu udržať. To sa musí žrávať. To je fakt žralok, to nie je. Ty kokot. Poď pešáčku. No, to ešte istý. Aj to tyž mu dal? Ešte pôjde. Nepôjde. Dávaj. Je tam. Je tam. Od spodu dom, čo zase ide. Dávaj napni biceps. Počkaj, daj sa to vyvíjame. Dá, počkaj. Ukáž. Díto. Dáme. To je 4 minúty. Akurát je tu oni. Kto tam jebel? Poď jebe. To co je? Koko, iné koleno. Neumie ti nikto. Jo, natáča. Jaké telo? Chlapci moji, kúkaj gate. Nedávno sme to vypravili, ne? Toto je väčší. Ten je väčší. Kokot. To má ale 18. Kde máš váhu? Nemám. Nemáš tu nikto váhu? Tu by sa to plutlo, ty kokot, hej. To je celú hlavu. To takéto sme sem dali ešte väčšie. Je tak pleskel. Odkiaľ? Kuchne? To je papír. Ty kokot. Vlasil. Natočím. Počkaj. Určite ešte dneska pôjdem na Facebook, že? Vytáhneš mi môj To je pičo, to. Aj Daj si mobil? na Ja seba. neviem, kde máš mobil. Haute. Daj sa na Vyhaj, sebe. vyhaj. No podarík, zapni biceps. Chalani, to môžeme dať 20 toto. No, viac.